jediný obchod na všetko, tak ja svojmu autu upletiem sveter. Len u nás nájdete všetci všetko. Volania, internet aj televíziu. A k 2 vybraným službám aj 50% zľava na štýlové notebooky. Pre vás všetko. T-Com a T-Mobile. Prevolaj gate. Aha, on má ten výhodný paušál. Ak on má výhodný paušál, tak ja koze svadbu vystrojím. S paušálom podľa seba si vy vyberiete, koľko chcete platiť a vy môžete volať len za 6 centov do všetkých sietí. Pre vás všetko. T-Com a T-Mobile. Keď ten tvoj počítač ťahne celý Titanic za 2 minúty, tak to si ho nechám vytetovať. Vyberte si super rýchly Magio internet aj vy. Už od 8,99 mesačne. Ukáž sa. Dávaj. Pre vás všetko. T-Com a T-Mobile. Tak ty máš výhodný paušál, hej? Hej, a čo? No ak ty máš výhodný paušál, tak ja som Eva Máziková. Janka, čo je to s tebou? Srdiečko, no čo by so mnou malo byť? Ale prosím ťa, kričíš mi tu ako Big, no das ist fantastisch! Aj paušál podľa seba je fantastický a plný výhod. Čo je to fakt? Ak ty máš výhodný paušál, tak ja tým ľuďom v sále, vieš, čo im to pustím? Čo? Majku z Gubruhnu. To fakt dáš Majku? Jasne. Rovno tam pustí. Lebo vieš, aký mám paušál? No povedz. No, že podľa seba. Vieš, koľko platím? Koľko? No, koľko ti poviem. Za 6 centov volám hoci kde a hoci komu. Takže dávaj Majku. Na zemi sú děti, ze vesmíru letí, ti kroužaním len samé atomy. Hvězdy Pre vás všetko. T-Com a T-Mobile.